Vieš, aká je najhoršia kombinácia nemocí? To je hnačka s Alzheimerom. Utekáš a nevieš kam. Ešte je horšie. Ešte aj kombinácia, strašné, ale... ti pribudne a nevieš ani prečo. Ešte je jedno strašné, ja sa ospravedlňujem nášmu hosťovi, ale keď si začal, nedávno som to zachytil, že najhoršie sú hemoroidy. Ani sám sa nemôžeš pozrieť ani iným ukázať. Jaj. Prepáčte, ja som teraz čítal, že jeden z piatich ľudí v Afrike trpí hnačkou. To znamená, tí štyri ostatní si to užívajú? Dobre, pardon. Vráťme sa hosťovi. Víš, aká je najhoršia poloha, nie? Aká? Keď si hore a po tebou nikto. Dobre. Alzheimer má ešte jednu výhodu, keď si to spomenú, že prídeš domov a zrazu zistíš, že máš každý večer v posteli novú ženu. A nech nám je odpustené, samozrejme, že... Ale vážne. Samozrejme, nechcem sa dotknúť nikoho, kto má nejakú diagnózu alebo niečo. Je to zábavná relácia. Ďakujeme. Na základe toho, ako sme my vtipkovali, sme zistili, ako Vlado reaguje. Tým pádom host, ktorý je vedľa Vlada, je host, ktorý tento humor zvláda dobre. Áno, presne. Áno, to znamená, že Vlado... Vedľa Vlada, humor zvláda, host, veľmi fajn. Vedľa Vlada, humor zvláda, host, veľmi fajný host.